the majority, nowadays many people are depressed and unsatisfied with their life. Do you think that education in philosophy, history, and practice in rhetorical exercises could help? Do you think that education in philosophy, history, and practice in rhetorical exercises could help? Ešte po slovensky, in Slovak. Vaša svetosť, dnes veľmi veľa ľudí cíti deprimovanosť a nespokojnosť so svojimi životmi. Myslíte si, že vzdelávanie v oblasti filozofie, histórie a v ostatných takýchto podobných oblastiach by mohlo byť nápomocné? I think all the phenomena which is in the nature of changing is entirely depend on its own causes and conditions. So, depression, there must be its own causes and conditions. So, in order to overcome one particular depression, there must be causes. So unless we deal with the causes, it's just mere distraction, something like philosophy or poetry like that, or picnic like that. These are just a temporary method. Your mind focusing some other thing. That won't much help to reduce your depression. So we must go the real causes of that depression. Then about family problem, about your own certain goals you fail to achieve, and that through that way some kind of a depression is. So I think important to go to investigate what is the real causes of that depression. Try to answer for that causes. Once that cause lessen or severe feeling reduced, then depression will change or will reduce like that. Chcel by som tomu povedať, že všetky fenomény, ktoré sú podmienené, ktoré sa postupom času menia, podliehajú určitým zákonom, sú podmienené nejakými príčinami a určitými zákonitosťami a podmienkami. A k takýmto fenoménom, ktoré majú svoje príčiny a podmienenia, patrí aj depresia. Takže na to, aby sme depresiu prekonali, potrebujeme odstrániť a v prvom rade poznať jej príčiny a podmienenosti. Ak nie, tak čokoľvek, čo budeme na jej odstránenie podnikať, bude jednoducho iba určitým rozptýlením. A to platí napríklad pre filozofiu alebo pre poéziu, pre čokoľvek. Ak sa budeme zaoberať čímkoľvek iným, než tými skutočnými príčinami nášho problému, tak jednoducho budeme iba našu myseľ dočasne odpútávať na iné témy, ale nepomôže nám to odstrániť ten problém skutočne. Takže treba jednoducho sa iba sústrediť na tie skutočné dôvody, ktoré viedli k depresii, či už sú to napríklad rodinné problémy, alebo to, že sme nedosiahli niektoré ciele, ktoré sme si želali. Ak sa nám podarí správne prísť na tie príčiny a znížiť ich alebo ich trošku odstrániť, určite sa zmenší aj depresia. Okay.